Uplynulé dni patrili Startup Weekendu. Ide o podujatie, ktoré sa pravidelne koná vo viac ako 150 krajinách a tými účastníkov majú 54 hodín na to, aby pracovali na realizácii svojho nápadu od jeho prvotnej idei až po prezentovateľný projekt. Ľudia v piatok prídu s nápadmi, na ktorých ešte väčšinou nič nemali urobené. Dajú tu dokopy tým z tých účastníkov a cez víkend sa snažia urobiť z toho nejaký prototyp, business plan. Často je získať už nejakých prvých zákazníkov, alebo takú ako keby, že sľuby, že áno, keď to budete mať urobené, my si to od vás kúpime. Podujatia sa zúčastnilo takmer 100 účastníkov, ktorí na začiatku prezentovali 26 nápadov, z ktorých do finále postúpilo 14. Tie následne hodnotila odborná porota. Počas celého procesu mali možnosť čerpať cenné poznatky od mentorov. Absolvujú dva workshopy. Jeden workshop je zameraný na mapovanie ako keby toho ich nápadu do nejakého business plánu, do krokov, ktoré musia realizovať a otázok, ktoré si musia zodpovedať, aby boli schopní urobiť ten prototyp a predať ho zákazníkom. Potom majú ďalší workshop, ktorý je zameraný na to, ako prezentovať investorom a čo im prezentovať, aby ste ich zaujali, hej, aby ste získali ich záujem a prípadne aj investíciu. A mimo toho, od piatku až do nedele sú tu mentori, čo sú zasa skúsení nejakí podnikatelia, odborníci z praxe, ktorí sa venujú rôznym domenám, marketing, predaj, cenotvorba, softwarové inžinierstvo, právo a tak ďalej a tí im radia počas celého víkendu. Nápadov bolo široké spektrum. Tie často reflektujú aktuálne svetové trendy. Tento rok dominujú témy z ESG, čo je vlastne taká tá korporátna zodpovednosť firiem. Myslím, že to budú aj regulácie v rámci Európskej únie a veľké korporácie ich budú musieť spĺňať a budú musieť ako keby robiť reporting. Takže na to nemajú zatiaľ nástroje. Minimálne dva nápady sú tu z tejto oblasti, kde sa počíta, že teda bude ako keby vzniknú veľké trhové príležitosti. Aj keď je to z donútenia tých regulátorov, hej, ale predsa len tam bude nejaký priestor vytvoriť nástroje, ktoré tým firmám pomôžu reportovať. Je tu prevažná väčšina technických ľudí. Nie je však podmienka mať technický nápad. Môže to byť, ja neviem, bezlepková pekareň alebo reťazec bezlepkových pekární, ktorý sa v niečom líši od toho, čo je existujúce. Mali sme tu ekočističky vod, čo je vyslovene ako keby nejaký ekologický produkt, zem, hej, voda. Takže nemusia to byť iba takéto nápady. A nemusí mať človek ani nápad, hej, môže tu prísť, vypočuť si, pridať sa k niekomu. V posledných rokoch opäť narastá trend zakladania prírodných záhrad. Sú to miesta, kde človek zámerne rešpektuje a podporuje prirodzenú biodiverzitu prostredia. Žilina sa najnovšie môže píšiť takouto záhradou na stanici Žilina Záriečie, ktorá posledné roky zavádza do prevádzky rôzne ekologické opatrenia. Prírodná záhrada je taký koncept alebo program, ktorý vznikol v Dolnom Rakúsku a vlastne vznikol na podporu vrátenia sa biodiverzity do miest alebo do záhrad. A je to vlastne reakcia na ten vývoj v záhradách, ktorý už vlastne neobsahuje skoro nič, iba tu je a trávniky. Úplne na začiatku sú tri základné kritériá, aby vlastne sa podporila tá biodiverzita, tak sa nepoužívajú žiadne umelé postreky chemické, ktoré ničia vlastne živočichy v záhrade, hlavne hmyz. Potom je to, nepoužívajú sa umelo rozpustné hnojiva, chemické, aby sa obnovil život v pôde, pretože to je tiež dôležité. A potom sa nepoužíva rašelina. A nie substráty, ktoré obsahujú rašelinu, pretože rašeliniska sú veľmi vzácne biotopy, ktoré aj v súčasnosti počas vlastne nastupujúcej klimatickej krízy udržiavajú veľmi veľa CO2. Aj vlastne zachytávajú strašne veľa vody, tak aby sa predchádzalo vlastne ničeniu tých biotopov celosvetovo, nie len teda akože na našom území alebo na našich záhradách, ale a tá rašelina sa dá úplne v pohode nahradiť aj inými substrátmi. Okrem spôsobu starostlivosti o záhradu sa do úvahy berú aj jednotlivé prvky. Na stanici sú to napríklad divorastúce kry, stromy, prírodný trávnik s bylinami a trvalkami. Nechýbajú možnosti potravy a ukrytú pre drobné zvieratá, ako sú vtáky, netopiere, včely a iný hmyz.
No a v tomto roku zrealizovalo kultúrne centrum viacero opatrení aj pre efektívne zachytávanie a využívanie dažďovej vody. Pri troche úsilia sa môže stať prírodnou záhradou aj tá vaša. Viac je tých súkromných certifikovaných prírodných záhrad. Týchto verejných priestorov je veľmi málo, čo je teda škoda, takže ja by som bola rada, keby ich pribudlo viacej. K certifikáciu vykonáva Centrum environmentálnych aktivít v Trenčine, ktorí majú vlastne licenciu od rakúskych Naturim Garden. A sú na ich stránkach, je prihláška, kde si ľudia vyplnia vlastne, je tam viacero teda kritérií, ktoré môžu, nemusia splňať, ale je tam aj napísaný počet bodov, ktoré musia splniť. A jednak sú to prvky v záhrade a potom spôsob hospodárenia v tej záhrade. A ľudia si tam naklikajú veci alebo prípadne sa obrátia na Centrum environmentálnych aktivít, na nejakého poradcu prírodných záhrad, ktorý ich navedie, že vlastne čo sa od nich očakáva, aby boli certifikovaní. Na Slovensku sa už 20 rokov konajú futbalové majstrovstvá Centier pre deti a rodiny. Každý kraj zostaví svoju reprezentáciu a tie sa následne stretnú vo finále v boji o pohár Karola Poláka. Súčasťou podujatia býva aj festival futbalu určený pre mladšie deti od 8 do 12 rokov. Rozhodli sme sa, alebo aj taká bola požiadavka vlastne z týchto detských domov, aby sme urobili nejakú takú športovú aktivitu aj pre menšie deti. A preto pre deti od 8 do 13 rokov organizujeme dvakrát do roka vlastne profesionálny futbalový tréning, kedy tieto menšie deti majú možnosť ochutnať profesionálny tréning s trénermi mládežníckymi nejakej futbalovej akadémie. Takže teraz sme vybrali Emeška Žilina, a ktorí nám vyšli v ústretu. No a vlastne nie je to len futbalový tréning, ale je to vlastne športové popoludne, pretože pre tieto deti máme ďalší program, a to je navšteva hokejového zápasu a potom navšteva futbalového zápasu. Takže dneska máme toho dosť, čo máme absolvovať. Na ihrisku Emeška Žilina sa tak zišlo okolo 40 detí, ktoré si prišli zatrénovať. Zámerom organizátorov je vytvárať u nich pozitívny vzťah k pohybu a pomáhať im športom prekonať ťažké životné obdobie. Naším cieľom je, aby deti z týchto centier pre deti a rodiny športovali, pretože cez ten šport sa lepšie adaptujú v novom prostredí a pomáha sa im to aj lepšie fungovať vlastne v samotnom živote. Takže to je našim cieľom, motivovať tieto deti, aby začali športovať, a futbal je najdostupnejší šport, ktorý môžu získať v tých centrách pre deti a rodiny. Takže spätná väzba od riaditeľov a vychovateľov je, že je to pre nich veľmi dôležité. Po roku sa v Žiline opäť bežalo do schodov. Na schodisku pod sídliskom Hájik sa konal ďalší ročník behu do neba. Tradične sa bežali eliminačné šprinty a novinkou bola hodinovka. Pred eliminátorom bola hodinovka, to znamená, že bežali hodinu v kuse a ide o to, že koľko koleček za tú hodinu dokážu vybehnúť. Najlepší mal nejakých 18 koliečok, 19, čo skoro 12 km dohromady. A nie, normálna súťaž, čiže prvý, druhý, tretí, najlepší muž, najlepší ženy dostanú ceny, vyhodnotíme. A som popravde prekvapený, že toľko ľudí prišlo, že fakt tú hodinu behali. A ten spúšťač toho bol taký, že nám všetci vraveli, alebo mnohí bežci, že a nebudeme šprint behať, my sme vytrvalci, vraveli, no tak tu máte. A uvidíme, ako asi to skúsme podporiť trošku o rok viacej, ak teda budeme ešte pretek robiť. Dáme tomu reklamu, že hodinovka na schodoch, a mne to prišlo zaujímavé. No a zaujímavé boli aj eliminačné súboje. Tie priniesli množstvo dramatických súbojov, kde rozhodovali záverečné metre. Tá konkurencia je super, chalani prišli z Bratislavy ako atleti trénujúci, myslím si, že behajú aj schody celý rok, aby sa na to nejak pripravili, a perfektné, no. Myslím si, že budeme musieť nejak vymyslieť časomieru, vymyslieť, aby to fakt bolo naozaj na tie stotinky presné. No a z víťazstva sa po nekompromisných súbojoch tešil Pavol Melo. Ten 8 finále a štvrťfinále s prehľadom zvládol svoje súboje a pošetril sily na semifinále a finále. Táto taktika mu priniesla vytúžené ovocie. No zadarmo to rozhodne nebolo, ale mieša sa teraz ten pocit veľkého šťastia a obrovskej únavy, ale ešte som to celkom nespracoval, že som stále zadýchaný, ledva hovorím momentálne, ale pôjde, bude to za chvíľu dobre. Bežať to 5-krát nie je sranda, aj keď sa nie každý z tých behov ide naplno, a kebyže to idem každé naplno, tak asi zomrem, a tak či tak to bolo.
extrémne náročné. Nejde možno ani tak o to, že sú to schody, ale o to, že to má takú tú špecifickú dĺžku. Pričom teda okolo tých 40 sekúnd sa strašne zapája anaerobný metabolizmus, čiže vysoký laktát, extrémne prekyslenie, tým pádom extrémne tuhé svaly, veľká bolesť a tak ono to je zložitejšie z vedeckého hľadiska, čo sa tam deje, ale tak ako sa hovorí, že na dráhe je najťažšia 400, čo je zhruba okolo tých 40-50 sekúnd, tak na schodoch to bolo zhruba ako keby na dráhe 400, tým pádom veľmi, veľmi krutý úsek. Višňové začalo rolu favorita v zápase proti Nedeci naplňať už vo 8. minúte, keď sa presadil Majdán. Ešte v prvom polčase mohol ten istý hráč navýšiť vedenie domácich, ale sieť rozvolnil až v polčase druhom, keď sa presadil v 62. minúte. Hostia sa zlepšovali každou minútou a pred zvesťou katastrofy pre domácich bola dvakrát nastrelená konštrukcia brány. Potom v 90. minúte znížil Melišík a v nastavenom čase vyrovnal z penalty Franek. Višňové Nedeca 2-2. Áno, bola spokojnosť, ale v konečnom dôsledku na konci sme mali ešte šance. Mohli sme to strhnúť na svoju stranu, diváci nás hnali dopredu, ale myslím si, že bod zaslúžený za prvých 20 minút, keď oni mohli dať 4 góly. Tak je to krutý výsledok pre nás, lebo mali sme v prvom polčase jasnú dominanciu. Do 10. minúty sme mohli vyhrávať možno 2-3-0 a bolo by, dá sa povedať, po zápase z 2-0 na 2-2. No, sme smutní z toho, tak nie je to príjemný výsledok. Vo Višňovom sme tak videli dva rôzne polčasy. V prvom mohlo byť tak povediať vymaľované pre domácich a v druhom zas hostia poriadne zatlačili. Nedeca prišla na druhý polčas nabudená. My ako keby sme ostali v šatni. Strašne sme prepadávali v strede ihriska. Veľa voľného priestoru tam bolo. Vytvárali si šance, no tak... Nevstúpili sme dobre do druhého polčasu. Trošku sa nás japalo a povedali sme, že nemôžeme si hovoriť, že nevadí a musíme jazdiť jeden za druhého. To bol asi hlavný dôvod. Ozdobou bol ale prvý gól Vlada Majdana. Ten ušiel obrane a pekne preloboval brankára Nedeca. Draho mi dal krásnu prihrávku. Ja som si to pohybom vypýtal, no a pozrel som na brankára, kde stojí, iba som ho prehodil. Vo Višňovom sa body získavajú ťažko. Nedeca však ukázala kvalitu a s takýmito výkonmi sa jej určite boje o záchranu vyhnú. Bolo by dobre, ako minulý rok sme na JAR prehrali doma dva zápasy a ako teraz by sme chceli takisto zvládnuť doma ten posledný zápas a zime sa riadne pripraviť a šlapnú na to.